Ja by som sa vás pýtala, lebo iné je to, keď ste tam už boli, rozprávať o tejto zemi. Totiž témou dnešného tohto nášho stretnutia by bol prírodopis Svätej Zeme. Alebo teda tá stránka, ako tá faktická, tá hmatateľná, dotknutelná. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, účinkuj v nás v týchto chvíľach a pritiahni si nás bližšie k sebe, aby sme sa okolo Teba zmestili aj dnes, v tomto 3. tisícročí a obetujeme Ti aj ťažkosti, aj zriekania tohto stretnutia pre pokoj v Tvojej zemi, v Svätej Zemi. Amen. Mária, pomocnica kresťanov, oroduj za nás. Totiž cieľom našich stretnutí má byť to, aby nám bolo písmo blízke. A ak sa sústredíme na tú prírodopisnú stránku toho písma, tak nájdeme taký kanál blízkosti k Svätému písmu, ktorým si ho môžeme tak lepšie priblížiť. Je jedna krajina, ktorej ten, kto kedysi rozdeľoval krásu, doprial jej mieru vrchovatú. A všetko, čo v tej zemi je, má svoj príbeh, ktorý nikdy nekončí. Vynie sa storočiami, prebíja sa dobami, bohatne a silnie, krásne sa počúva a ešte krajšie žije. Keď ste boli vo Svätej Zemi a tí, čo pôjdete, určite, že tá prvá pozornosť je zamierená na tie pamiatky a kostoly a sväté miesta. Ale pravdepodobne ste mali kvalitných sprievodcov a otvorili vám aj tú dimenziu prírody, ktorá je tam. A môžem povedať, že tá príroda ešte je taká bližšia tomu obrazu Pána Ježiša, pretože teda tej dobe, v ktorej Pán Ježiš žil, lebo na tej prírode človek síce tiež čosi zmenil a dosť, ale predsa zostáva originálna. Tak my sa teraz pozrieme nie na pamiatky, ale na tú prírodnú dimenziu. A aj keď ste tam boli expres 7 dní, není veľa, keď to má človek všetko pobehať, že? Tak práve, že táto príroda si vyžaduje trochu aj väčšej pozornosti, alebo môže nám veľa povedať. Sú krajiny aj s vyššími horami, s mnohými riekami, krajiny miest, ktorých mená znejú mámivo a sladko. Ale to, čo človek hľadá a nájde v krajine príbehov, to nikde inde nájsť nemôže. By som sa chcela s vami aj o to podeliť, neviem ako, bola som totiž dlhšie v tej Svätej Zemi trochu a podeliť sa o to, že tá príroda tam je fakt krásna. A krásna je práve v tom, že na malom kúsku, pomerne maličkom kúsku je toľko rozličných vecí, toľko odlišností. Vlastne Svätá Zem ako je tu. Áno. A pamätáte si niektorí zo školy ešte, že je súčasťou úrodného polmesiaca. A prečo úrodného polmesiaca? Preto, lebo tam bola tak dobrá úroda vždycky, že mohli si odložiť ľudia do sípok a tým pádom získali čas na to, aby špekulovali a venovali sa vzdelávaniu. A tak sa vlastne civilizácia, dá sa povedať, zrodila práve na tomto mieste. A teda poznáme z dejín ako túto krajinu Mezopotámia. A tu vlastne máme v Biblii to Božie zjavenie, keď povoláva z Úru chaldejského Abraháma do Svätej Zeme. Tu Pán povedal Abramovi: odíď zo svojej krajiny, zo svojho príbuzenstva a zo svojho otcovského domu do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ, požehnám ťa a preslavím tvoje meno a ty budeš požehnaním. A my vlastne môžeme aj dneska sledovať podľa Svätého písma, že je to teda riadna dĺžka, keď prešiel tou krajinou a môžeme napríklad aj vidieť, že v Biblii sa odráža to, čo zanechal Abraham, alebo teda jeho súkmeňovci, alebo jeho rodina. Napríklad tie zikuraty, ktoré sa podobajú v Biblii, sú prenesené ako babylonská väža. A boli to už v tom čase zrúcaniny vlastne. Symbolicky tam máme postavu Abraháma, ktorý putoval po tejto krajine a tu vidíme tie pamiatky, ktoré dodnes sú
prítomné v tejto zemi. Tak toto už je súčasnosť, ale je to tiež obnovená súčasnosť toho obdobia, z toho obdobia, v ktorom žil aj Abraham alebo neskôršie pokolenia. Dneska není problém, vy si to môžete nájsť aj v oveľa kvalitnejších verziách, aby ste to sledovali aj na mapách, teda na internete, ale tuto môžeme vidieť tiež, že ako cestou ten Abraham asi prešiel podľa toho, ako píše o tom Biblia, a tuto je to údolie Jordánu a toto je vlastne Palestína. No a tuto vidíme už to politické rozdelenie a neviem, či vás to tak aj napadne, ale ten Izrael vyzerá byť ako meč do arabských zemí, že to je tak zarezané, že to je vidno, že to není nejaká prirodzená hranica, že tam muselo dojsť k nejakým násilnostiam a nejakým takým rozporom. A tak my sa usmievame, že už Jakub s Ezavom sa bili už v živote matky a to je akoby v nich. No, nemôžeme povedať, že je to preto sa bijú dneska, lebo tí dvaja sa bili, ale jednoducho sa číta tam určitá neznášanlivosť, ktorá je hlboko akože vrodená v tej krajine. Svätá zem má ešte takú tú polohu veľmi kľúčovú. Aj Izrael je teda na takom mieste v spojení troch svetadielov, čo je akože dosť silné. Európa, Ázia, Afrika, čiže je tam pohyb, je tam nepokoj, sú tam varenia, sú tam rôzne ťažkosti. My ale sa budeme venovať dneska trošku a potom možno aj v budúcnosti biblickej Palestíne. A to je zo severu od Danu až po Berzabe, kdežto Izrael je dneska až po Eilat dole na juhu. Teda to je ten kôl zapichnutý do troch svetadielov. A tuto vlastne môžete vidieť, že tá biblická Palestína je veľká asi ako západné Slovensko. A to není veľké. Takže keď Anička s Majom pôjdu, tak pôjdu autom už, a možno, že už bude všade pokoj a sami si to pobehajú. Není to problém všetko si v kľude pobehať. My sme odkazaní, keď tam ideme na rôzne autobusy, hranice a múry, cez ktoré sa niekedy dá prejsť, niekedy sa nedá prejsť a sú tam proste problémy. Ale čo to je 240 kilometrov na dĺžku, aby sa jedna krajina dobre spoznala, aby sme ju mohli akože prejsť. Zase tu vidíme, že ten Izrael je skoro raz tak veľký ako tá biblická Palestína. Aj keď teda táto oblasť je púštna a je tam minimum obývania. Hoci teda už tá technika dnešná je tak schopná, že vie zaľudniť aj také suché oblasti rôznymi spôsobmi si vedia pomôcť. A tak si môžeme pozrieť aj ten relief trošku Palestíny a hneď nám udrie do očí taká vec, že je tu preliačina, ktorá my vieme aj z zemepisu, že to je rekord, aby bolo slané jazero, mŕtve more, 400 metrov pod hladinou mora a aby bolo tak hlboké a aby bola tak slané. To znamená, že to je rarita. Hej? Ale v podstate za svätého v biblickom oblasti tu boli 3 jazera. Hulské jazero, Genezarecké a Mŕtve more. A to všetko je spojené s jednou riekou, takou prešíbanou, Jordán, ktorá teda je nezlomná a uteká ďalej. Ale toto vidíme, toto je minus 400 metrov pod hladinou Stredozemného mora a toto minus 200 metrov pod hladinou mora. Už tu by sme mali problém nájsť podobnú zem niekde inde vo svete. A keď si to tak pozrieme, tak vidíme, máme tu kopec krásnych vrchov, máme tu tieto 2 jazerá a máme tu aj teda ten rozdiel zo severu na juh, aj teda od juhu, aj od západu na východ, tú členitosť na malom kúsku. A to je to teda také veľmi zaujímavé a pekné. A keby sme sa na to trošku tak pozreli, aj si to ľahko zapamätáte a domácou úlohou jednou z dnešného stretnutia, nerada dávam domáce úlohy, je, aby ste si aj sami našli nejakú mapu, ktorú budete mať po ruke, keď budete čítať písmo sväté. Lebo to je nesmierne dôležité, aby sme si vedeli predstaviť a vedeli, že toto mesto je tu a toto je tam
a tento vrch je tam, ale pozor, nezlaknite sa, lebo všetko nenájdete. Ani najväčší biblisti nevedia presne identifikovať každé miesto. Takže to by bol zabijak pre nás, keby sme všetko chceli poznať, čo kde je. Ale základné veci, áno, je to dobré, lebo sa nám to tak sprítomní v hlave. A toto si aj tak ľahko zapamätáme, že je tu pás pobrežných nížin. To je prvá vec, Fenicia, Sáron, Filištínsko. Potom je tu pás vrchovín, to je Horná Galilea, Dolná Galilea, Jezraelské údolie, potom sú Efraimské pohorie, Judejské pohorie, okolo Jeruzalema a Negeb. Hej. A potom sú teda tie jazera s riekou Jordán a napokon sú Bášan, Galad, Amon, to sú tie náhorné planiny na východnom brehu Jordána. Týchto pár termínov by bolo dobré, aby sme mali v ušiach, aby sme vedeli, keď niekto povie, že Bášan alebo Sáron, aby sme trošku vedeli, alebo aby sme vedeli, že ako sú Amon, Moab a Edom, hej, že v akom približne poradí sú. Čiže aj vrchy sú tam. A dokonca o Izraeli sa hovorí, že je to ľud vrchov, ako ľud, ktorý má rád vrchy, lebo sa báli trošku, tam sa schovávali pred tými bohatými, čo boli zazobaní kdesi v mestách, lebo tam vlastne bola taká infiltrácia, že žili vedľa seba aj Filištínci, aj Izraeliti dlhé roky a sa miešali a tak ďalej. Pán povedal Abramovi, zdvihni oči a z miesta, na ktorom si, hľaď na sever a na juh, na východ i na západ, lebo celú zem, ktorú vidíš, dám tebe a tvojmu potomstvu na veky. Tak toto máme vo Svetom písme. Určite je za tým Duch Svätý, Duch Boží, ktorý toto Abrahamovi ako vnúkol, alebo izraelskému ľudu. Hej. My sme si v úvode ale povedali, že musíme to brať ako prisľúbenie, nie také, že do bodky presne takto na 5000 rokov dopredu, lebo dejiny sa hýbu. Aj to poslanie ľudu sa hýbe. My dnes vieme, že tá svätá zem, sveta každého z nás je tam, kde nás Pán Boh postavil. Čiže Ježiš nám dáva inú perspektívu. To len na okraj toho, aby sme to nebrali ako, že Izrael má pravdu, lebo je to ich zem. No, tak si môžeme predsa aj trošku nejakého toho Abraháma z toho kraja, jak tam putuje. A my si teraz tak prejdeme v skratke šikovne celú tú zem, aby sme si tak poukladali niektoré obrázky. Lebo aj keď ste boli vo Svätej Zemi, neboli ste všade, boli ste na tých hlavných pútnických miestach. Takže takto si prejdeme od severu až na juh niektoré detaily tejto Svätej Zeme. Krajina, do ktorej tiahneš, aby si ju vlastnil, je krajina vrchov a rovín. Krajinou, o ktorú sa stará Pán, tvoj Boh, a sú na ňu ústavične upreté oči Pána, tvojho Boha. Začíname Hermonom. Tak si predstavte, že je tam 2750 metrov, horstvo vysoké, väčšie ako Tatry, ale ten kontrast je o to krásnejší, že vedľa nedaleko je Stredozemné more, čiže to vyvýšenie je bezprostredne od toho mora, kdežto my máme akože, čo ja viem, štrba 800 metrov, už sme vo výške, čiže to prevýšenie je oveľa väčšie. Takže to Hermon je veľký kolos, kde je sneh normálne. Nemusí byť asi celý rok, ale možno, že aj je celý rok. Pod Hermonom sú krásne vodopády. A je teraz otázka, kúpal sa tam niekedy Pán Ježiš, čo myslíte? S apoštolmi v tých vodopádoch. Boli sa poumývať trošku raz za čas. Asi hej. O to skôr, že nedaleko tam boli v Cezareji Primorskej, alebo teda boli aj na vysokom vrchu a biblisti sú si nezajedno, či to bol Tábor alebo Hermon, lebo ten Táborík nie je až taký vysoký vršisko. Pre nás už je to dosť ťažké vyšlapať na Tábor, ale keď ich vyviedol na veľmi vysoký vrch, tak to vie, či to nebol ten Hermon. Takže dobre je vedieť aj o Hermone, dačo? No a tento Jordán je taký šikovný, že má aj aspoň 7 prameňov, z ktorých sa on zbiera dokopy a z toho Hermonu krásne steká.
Takže tu sme, potom sú Golanské výšiny, napravo od Hermonu, to je tá kritická oblasť, kde sa aj dneska bojuje, pretože to malo patriť Arabom. Takže tam, keď je aj pokojné obdobie, tak tam vidno snajperov takto strážiť tie Golanské výšiny. To je silný pohľad, ako dodnes. Potom pod tým sú nížiny Golanské, sme stále ešte hore na severe. A potom máme pobrežný pás Karmel. Táto špička, to je Karmel, hora Karmel, horstvo teda. A hneď pri ňom je krásne miesto Cezarea Prímorská a to vystaval Herodes na počesť cisára, nádherné zrúcanice sú tam dodnes, že s krásnymi plážami prázdnymi, kde by sme sa mohli kúpať, keby sme mohli. Potom je Horná Galilea, veľmi úrodná a máme tu Galilejské jazero. Čo vám pripomína to Galilejské jazero? Afriku, dobre. Ale pripomína trošku aj ľudské srdce. Ľudské, anatomické. Nie také valentínovské. A skutočne dodnes tu sú obrovské čerpacie stanice a toto Galilejské jazero zásobuje pitnou vodou celý Izrael. V Jeruzaleme sa pije galilejská voda. Ako keby Pán Ježiš, to Božie srdce v síti Arabov aj Židov, to istou vodou dodnes, lebo bez nej by život nebol. No. A ono má 22 km dĺžku, 12 šírku, približne aj 40 metrov hĺbku, takže vody je tam dosť. Nezdá sa, hej. Aby sme vedeli, písmo o tomto Galilejskom jazere hovorí v 3 názvoch. Galilejské more, áno, Genezarské jazero alebo Tiberiadské jazero podľa Tiberiady, ktorá je vedľa akože mesto, čo tiež postavil Herodes, teda obnovil. To je veľmi úrodná. Tam už za čias Pána Ježiša boli aspoň 2 úrody ročne. Už teraz pri Bratislave náš známy tam má 3 úrody vie stiahnuť z pola už dnes, teda keď je to globálne oteplenie a technika. Takže v Galilei sa musí robiť furt v záhrade, lebo stále proste je tam také priliehavé počasie, že žiadny oddych v zime, že máme pokoj. No a potom je tu Jordán, no vyzerá to jak jarok, voda v jarku, tak zrejme aj preto, že sa odčerpával veľmi veľa vody, tak on sa nejak nevie rozrastať, ale žije zatiaľ tá rieka Jordán. Toto je ten vrchná časť ešte Jordánu pred Jeruzalémom a teda ak to troška vidíte, zle to je vidno, ale je veľmi klukatá. Toto je Jordán. Je veľmi klukatá, meandruje, čo robí tiež takú krásu toho jazera a možno práve preto sa mohlo zastaviť tie vody Jordána, lebo keď to tak preskočili tie slučky a tak ďalej a tak ďalej. No. A pri tom Jordáne je teda veľká oáza Jericha, čo poznáme, a sú tam tie najväčšie a najsladšie ďatle, sa tam dajú vypestovať. Škoda, že som vám ich nedoniesla. Ale fakt, tam sú samé ďatlovníky a v igelitových vreckách takých, teda, aby to vtáci nepozobali, takže jerišské ďatle. A hneď potom kúsok je Judská púšť. Pre nás, Európanov, ktorí nepoznáme púšť, tak je to zážitok zrazu ako vidieť, aspoň vidieť, zažiť tú púšť, nahmatať, že ako vyzerá, tak je to sugestívne. A púšť je naozaj tichá. Púšť je naozaj na pokánie a rozjímanie. Tam nepočuť ani vtáčkov, lebo z čoho by žili, a od smedu by skapali ani chrobáčiky, ani včielky, nič tam není počuť, len lietadla. No. Že na jar tam naprší aj v tých púšťach a že rozzelenie sa to a rozkvitne púšť. Na pár týždňov je to krásne, ale som to nezažila až tak. Ale ako má to svoju krásu, viete aj prečo, že keď sme na púšti a po tých kopčekoch sa chodí, a dám ešte tu bude nejaká kúsok púšte, tak vlastne není sú tam stromy, tak vidíte stále všetko.
A keď Pán Ježiš chodil 40 dní po tej púšti, tak mal čo vidieť tú hru tej oblohy s tou zemou, viete, východy slnka, západy a spln a tak ďalej. Raz sa mi podarilo byť na púšti pri splne mesiaca a bola to krása, že? Akože stále vidíte, všetko vidíte kolom dokola. No, to je. A je tam milión dier, všelijakých puklín a tak ďalej. A jaskyň, áno. A tuto vidíme práve Qumran, kde sa našli tie zvitky, ku ktorým sa niekedy ešte dostaneme. Jaskyňa slávna so zvitkami. A tam potom už kúsok je mŕtve more a sme vlastne takmer na konci biblickej Palestíny s tým, že možno za pozornosť ešte tu je taká, že každým rokom klesá hladina toho mŕtvého mora, pretože viac sa odčerpáva vody, než do nej vteká a toto už potom je oblasť, kde sa vysychá to mŕtve more. Mali taký program Židia, že prekopú Stredozemné more, že ho budú napájať s kanálom, ale zatiaľ sa to nezrealizovalo. Že aj tie útvary sa tam tvoria. Nasleduje už totálna púšť, taká púšť, kde ani na jar nebýva nejaká kvetená a tak ďalej. A čo bolo pre mňa tiež také strhujúce, možno aj pre vás, keď ste išli autobusom, zrazu vidíte také kolónie beduínov, ako keby tam Abraham býval, ako keby to bolo včera, že ešte a skutočne tí ľudia tam takto žijú, kočujú, babka zoberie čosi v taške do Jeruzalema, predáva to tam na zemi, taký syr plesnivý nejaký a také veci, ďatlí pár. Tak toto už je len ten cíp, kde končí Izrael a tuto bol ten veľký problém v Jom Kipurská vojna, ale o tom možno na budúce si čosi povieme viac. Takže a tu je Eilat, krásne more, boli také akcie, za 10 eur sa dalo tam lietadlom ísť. No, škoda, že sme nešli sa okúpať. Dobre, takže toľko zo zemepisu. Takže rastliny vo Svätej Zemi sú, predsa len voňajú takou exotikou a práve tým, že tá chémia toho slnka, tepla, ako môže spôsobiť tie výraznejšie chute a výraznejšie arómy. Pán tvoj Boh ťa chce voviesť do krásnej krajiny, do krajiny obilia, jačmeňa a viniča, figovníka a granátovej jablone, do krajiny olív a medu. Čo je to, že zasľúbená zem bola krajina mlieka a medu? Čo myslíte? Čo to znamená? No. Mlieko, to sú zvieratka pasúce sa, dávajú mlieko a s tým pádom všetky ostatné mliečné výrobky. A med, no niekto povie, že včely, ale nie je to celkom tak, lebo v Palestíne vyrábali med aj z ďatlí alebo zo sladkého ovocia, čiže napríklad ďatlový med bol akože taký typický. Čiže to znamená, že tam bolo veľa kvetov, keby sme si to na včely aplikovali, alebo aj veľa ako ovocia sladkého. Ale potom Pán Ježiš spomína poľné lalie. Zrejme nebol veľký botanik, lebo nemali čas sa venovať kvetinkám, ktorá ako sa volá, ale pod poľnými laliami mohlo byť všeličo. Aj typické lalie, ale hovoria niekto, že práve tieto kvety najviac, ale napríklad narcis sa spomína už vlastným menom, alebo jesienka sa spomína tiež vo Svätom písme v Starom zákone. Najtypickejšou rastlinou samozrejme je pšenica a jačmeň, ktoré sa spomínajú, ale aj kúkoľ. A my až tak ten kúkoľ nepoznáme, ale vie sa tak zamotať do tej pšenice, že je až na nerozoznanie. Potom vinič, veľmi dobre ste spomenuli, aj vinič. To je veľmi akože dôležitý artikel a teraz na tom rozmýšľam niekedy, že nebolo to treba ani postrekovať, nič a pekne rástol ten vinič bez nejakých chorôb. A hrozienka sa vyrábali a veľké hrozienka, nie také mrňavé, ako sa nám dostane tá 4. trieda na Slovensku.
Alebo trstina. Spomína sa trstina vo Svetom písme. To poznáme aj tu okolo chorvátskeho ramena, je dosť. Alebo Bodliak, ktorý chcel byť kráľom, sa spomína v písme. A korenie. A to je exotika pre nás. Idete napríklad do kostola svätej Anny a tam sú stromy a z toho visia také bobulky drobné. A to je korenie. Už dneska aj my máme farebné korenie, biele, aj červené, aj čierne. Rôzne. Alebo sezamové zrniečka máme. To je tiež rastlina tej krajiny. Alebo vanilka dokonca. Aj keď na Madagaskare je vraj najlepšie, ale aj tam ju dopestujú. A šafrány. A to viete, šafrán do polievky, že jeho málo jak šafránu. To sú tie tri blizničky vytrhnú z každého kvietka. Sa narobia, kým ten šafrán vyrobia. Alebo aloe majú. A teda to som bola prekvapená, ten kvet, čo myslíš, jak je veľký tento? Aloe to kvitne takto. Takto. Taký veľký. To nie u nás tie tintitka, čo v kochlíku vypestujeme. Izop. S tým sa oni mali veľké také ako naše tie papulky, že to napilo sa vodou a dalo sa s tým aj kropiť. Aj teda to bolo voňavé. Alebo ricínus. Tam není 100% istota, ale jedna alternatíva hovorí, že Jonáš bol pod ricínom. No tak. No, tak to má semienka. A už sme pri horčici, ktorú ste spomínali. Toto je horčica normálna, ktorú používame do uhoriek, keď zavárame horčice. Ale potom je tu aj horčica, iná horčica, ktorá sa latinsky volá úplne ináč. A to je to horčičné semienko, ktoré Pán Ježiš spomína. A život na púšti je taký, že keď sa objavia tie kvetinky, tak to je zázrak. Lebo keď máme kvetinovú záhradu, kde je milión kvetov, to je také normálne. Ale keď sa na púšti objaví krásny kvietok farebný alebo voňavý, tak to je zázrak. Alebo jedli kaktus. Ešte donedávna som mala ústa popichané, bo som bola zvedavá, jak to chutí. Ale tam v tých maličkých tých bodkách sú ešte malé bodliačiky, jak som to chutnala, tak som si zoniesla zo Svätej Zeme taký bodliak v pere, nešlo to von nijako. No. Áno, to je to ovocie, hej. Alebo avokádo zdravé, masné, že to už sú, alebo palestínsky dubček, maličký, nemôže sa až tak rozrásť jak náš, pretože má málo vlahy. Alebo mandľovníky, posol jary pod Táborom. Krásny stromček, hej, jarný. A granátovník. Niekedy rozmýšľam, viete o tom, že my máme vianočný stromček, z ktorého visia gule. A granátovníku visia tiež také gule. A také ozajstné gule visia. Že to je ozdobený stromček. A oni si takto zdobia cyprušteky napríklad. A teda možno, že aj s granátovými jablkami. To je tiež krásne ovocie, krásna rastlina. A používa sa pri svadbách, že si nevesta, Maťko, zober to potom, keď budete mať. Si otvorí, že koľko bude mať detí, či bude mať dosť detí. Figovník, ktorý strasie listy zo seba a má figy nielen hnedé, ale aj zelené. A planý figovník, to je, že sa mu musí narezať kôra a z toho sa mu budú rodiť tie figovníky. Kto spomína planý figovník? Áno, Zachej. Pomarančovník, to je rajský strom, ktorý naraz aj kvitne, aj ovocie prináša, aj rodí. To je zázrak, ozaj krásna vec. Koniec koncov aj figa je taká, že dosť dlho to ovocie dáva, že chodíte a zoberiete si. No, banánovník, to sa tiež urodí, hoci to není tropická krajina, ale aby mu nebola zima v noci, lebo tam sú tie výkyvy medzi dňom a nocou, tak ich dávajú do igelitových vriec, aby mu nebolo zima tým tomu okveťu banánovníkom. To je tiež
štýlová kvetinka. A ďatlovníky, ďatle rôznych veľkostí, farieb, ktoré pomáhajú oberať aj vtáci popri tom. Keď nedočiahnete, lebo je to vysoko, tak vtáci vám nejaké omrvinky pošlu. A potom svetojanský chlieb. Viete, čo je svetojanský chlieb? Ešte keď sme boli deti, tak sme to kupovali. Áno, to má takú sladkú dužinu. Toto dneska už by nám naši dentálni pracovníci nedovolili také jesť. To je to dosť suché a tvrdé, hej. A kde sa to v Evanjeliu spomína? Není to vyslovne, ale pravdepodobne sú to tie struky, ktoré dávali sviniam žrať pri márnotratnom synovi. Že túžil sa aspoň tých strukov najesť. No, tak to sú také struky. A potom je tu etrog. To neviem, čo je to. Je to niečo medzi dyňou a citrónom, tou žltou dyňou a citrónom, taký typický židovský plodina rôznych veľkostí. Oni si z toho robia aj také venčeky na sviatok stánkov. Každá rastlinka znamená inú vec. Takže to je etrog. A potom tu máme céder, kráľovský strom, ktorý je fakt asi najkrajší strom. Môžeme ho pripodobniť ktorému nášmu stromu. Smrekovec opadavý, lenže céder neopadáva. Že je to podobné, že je to také huňaté v takých zväzočkoch, môže mať tie ihličia. A potom má jednu krásnu vec, že tiež má šušky, ale tie šušky stoja na tých konárikoch. My máme všetko presne a zase sme pri tých vianočných ozdobách, že tá Božia príroda je taká, že oni tam má tie šušky ako stoja. A naposledy je tu krásna rastlinka, už to tiež máme aj na našej ulici, keď pôjdete okolo olívky, dokonca pred domčekom máme olívku jednu, veľmi šľachetný strom, ktorého šťava je olej olivový a je aj štýlovo krásny strom. Máme tu olivovú záhradu pri chráme umúčenia pod Gecemanskou záhradou a tam sú práve tieto staré olivy, ktoré sa traduje, že sú z čias pána Ježiša. Tak popravde povedané robili Japonci nejakú tú uhlíkovú metódu, že či sú tam časti tých olív staré z dôb pána Ježiša a prišli na to, že najviac by mohli mať 500 rokov, ale není to také isté. Ale isté je to, že rastú na tých istých miestach. Tak to nám tradícia potvrdzuje, že fakt je to také vzácne. A nás sestry tam raz pustili večer, františkáni, lebo ináč je to ohradené do výšky, to človek nedočiahne nič z tých stromov, však by to roznosili turisti po celom svete. Vidíte tie staré olivy, vlastne to je tá krásne, niečo ako vrba. Čím viac sa strihá, tým lepšie rastie. A že takéto majú múriky na podopretie, tie staré, prastaré kmene a on potom niekde vyženie nejaký ten výhonok. A tí františkani sa o to starajú, orezávajú to, čistia tie olivky. A išli sme tam aj my, sestry, a zrazu sa nám ocitlo kúsok konáriku v rukách. Tu nám tak spadlo skoro. No ale potom sme museli ísť radšej preč, aby nás príliš nehryzlo svedomie. Ale nebojte sa, oni z tých odrezkov robia ružence a tak ďalej. Tak špeciálne pre veľké návštevy z olivovej záhrady tie ružence. Ale toto som ja fotila osobne, aby ste verili, že naozaj sme tam boli večer. Takže aj Trnie ešte je vo Svätej Zemi. No a teraz ešte chvíľočku vydržíte, už máme len 2 také momentíky. Spomenuli sme tu nard a niečo nardové. Ja som mala aj niečo iné nardové, ale akože nardové vám môžeme poznačiť, aby ste aj cítili trošku. Ide to? Ide to. Niečo cítili z toho Svätého písma, že to Sväté písmo je také citeľné, že je skutočné, že je tam skutočný život. To není nejaká ideológia, ktorá spadla z neba. Ale podstata je tá, že vedeli pracovať s tými rastlinami. Koľko je tam v Biblii spomenaných aj
aj tých kadidiel, vôni, alebo mastičiek, alebo olejkov, že proste vedeli pracovať a to aj vám odporúčam. Aj Anka mi doniesla sirup taký domáci, veľmi dobrý, raz vo flaštičke. Proste nebáť sa pracovať s tou prírodou, že príroda má v sebe tú krásu a silu, ktorá nás môže tak povzbudiť. No a potom ešte vás tak prekvapila jedna rastlinka. Nevedia. A síce posledná rastlinka. Tak keď som bola prvýkrát vo Svätej Zemi, tak som doniesla horčicu, to horčičné semienko. Áno, nerostie. Toto je tá na uhorky, toto je náš mak a toto sú horčičné zrnká. Môžete si pozrieť. Ono dneska po dnešnej biológii by to určite nebolo najmenšie semienko, lebo aj spóry sú a paprady a čo ja viem čo. Ale na to prirodzené, čo Pán Ježiš hovorí, že je to najmenšie, asi ho to fascinovalo, také malé semienko a čo z toho vyrastie. Dobre, a na záver ešte hore vás čaká bylinkový čajík, pretože ako som na začiatku vám spomínala, tak tá svätá zem, v ktorej my žijeme, aby nám nebolo smutno za to Pána Ježiša svätou zemou, je tá, kde stojíme, kde sa staráme o tých, ktorí sú nám zverení. To je svätá zem a Pán Ježiš je tam s nami. Takže keď sa nedostaneme hneď do tej svätej zeme, tak nebuďte smutní, lebo to je tá revolúcia nášho kresťanstva Ježiša Krista, že to bratstvo, láska, pohoda, ktorú môžeme šíriť od Neho a cez Neho a z Neho, bude tam, kde sme každý deň.